konferencii v Japonsku mala prednášku slečna z krajiny Bután. Na konci prednášky sme prišli za ňou, že vieme im ponúknuť možno tie hráčské úlohy pre nich. A ona hovorí sa, budeme, jasné, to hrávame. Je to naozaj hra, ktorá začína mať celosvetové meno, takže ďakujem. My sme tieto úlohy začali riešiť na hodine a mňa to celkom bavilo, tak som sa potom tomu aj po večeroch doma venovala a tak nejak som vyriešila viacej tých úloh. Určite som nečakal teda, že vyhrám. Skôr som dúfal, že sa mi podarí byť expertom nejakej vetve. Som teda rád, ale som hlavne rád, že si môžem konečne vydýchnuť, pretože som dodal strašne veľa času. Za nás, za tvorcov, sme sa snažili vytvoriť viacej interaktívnych úloh, o čom svedčí aj vetva ofenzívna bezpečnosť. Dobré odozvy som mal od hráčov, ktorí hrávajú takéto profesionálne CTF-ka. Zúčastňovali sme sa najväčšieho bezpečnostného cvičenia NATO, Locked Shields, a tam takisto hráči to poznali, hrali, čiže veľmi dobré dojmy.